68 rokmi 19.12.1940 bola do prevádzky slávnostne odovzdaná trať Banská Bystrica Dolná Štubňa, ktorá je označená ako trať 170. Trať je postavená v zložitom teréne Veľkej Fatry, ktorý je hlavne vo svojej strednej časti pokrytý lesmi, rozbrázdenými hlbokými údoliami a rozrezaný mnohými roklinami s príkrymi svahmi. Charakteristickým znakom trate je 22 tunelov s celkovou dĺžkou 12 211 metrov. V pôvodnom projekte trate bolo 14 tunelov. Preto sú očíslované od čísla 1 po číslo 14. Ich počet sa však z rôznych dôvodov zvýšil až na 22. Číslovanie však zostalo pôvodné, ako index bolo v číslici pridané písmeno malej abecedy. Okrem tunelov je na trati 112 mostov a priepustí, 4 viadukty so železnými plnostennými konštrukciami a jedna železobetónová klemba o rozpätí 55 metrov. Aj keď je vzdušná vzdialenosť začiatku a konca trate 23 km, jej celková dĺžka je 40 956 metrov, z toho len menej ako polovica tvorí zemné spodkové teleso. Tunely sa razili v rôznych horninách a v rôznych podmienkach, ale pri výstavbe každého stavitelia postupovali podľa modernej rakúskej tunelovacej metódy. Pred stavbou tunelov nebol vôbec dostatočne jasný geologický obraz. Preto geologickému výskumu slúžila aj smerová štôľňa. Pri stavbe trate ponad obec Uľanka sa zistilo, že svah je nestabilný a pevný masív sa nachádzal až v značnej hĺbke 30 metrov. Preto trať musela viesť po násype priláhlom k samotnému svahu a musel byť okrem tunela číslo 2 postavený aj tunel číslo 2A. Tunely číslo 3A, 4A, 4B, 4C, 4D a 5A sú vybudované v miestach, kde železnica prechádza malými horskými hrebienkami a pôvodne mali byť v týchto polohách hlboké odrezy s vysokými skalnatými stenami, prípadne aj zárubnými múrmi. V priebehu výstavby
bola daná prednosť tunelom.